1430, takže by bol 52, kámo. Aha. Ale ako kámo má prvý. Pan, spravím takýto deck. Nemám jedného voľného typka. Koho? Toto. Beviada. No ale vieš, on s tým vie hrať. Počkaj, ešte daj global. Toto typka. Pan elektroizor. To koľko je na to? Full legendary, kámo. Hej, ale... Tak môže niekto ísť. Počkaj. Áno, tak. To nikto nemá toto. Ani toto. Ultimate Champion. Ani toto. Ani toto majú. Toto už majú. Počkaj. Top player. Aha, čo len v tej onej. Dajte, kde ti spravím. Počkaj. $100,000 zlata, ty kokos. A 1200 gemov, kámo. A legendárne. Kamošku. Môže vylepšiť. Alebo nie, počkaj. Kamošku, ja nebudem nazad. Používaš princa, nie? Aj taký dokonca. A ja väčšinou používam Giant. Čo to zrušil, kámo? Nezrušil. No, Môžem? no. Teraz skús hrať. No Za tak... chvíľu budeš level 10. No. No. Ja už som. Kamoška, nový plán. Čakaj, keď tam nedá skeleton na robiť. Čakaj. Jo. Čo ja? Keď má zap, tak ti to tam dá. Kámo. Má zap. Daj zap! Nepríjemné. Nepríjemné. Dobre dal to aj. Škoda, že sa to nedotklo. Dal. Zap. Tak seka. No a čakaj, dávaj. Čakaj, kým nebudem mať 10, potom to dávaj vyzávať. Nemá miliónov tu. Má. Však ty to tam teraz dal, keď tam dal golema. Á, vidíš? Pozeraj. To je taký idiot, on to nevie hrať, chudák. Tak to... On pôjde po nich, viete? Čo? Má dole. Dole veď. Že nemá, kámo. Keď až teraz má už. Bo ich dával už. Keby si tam dal zap, S tým už taký slabý zák tam. má všetké, kámo. Ono nedal dole, kámo. Nemám golkýku na sedmine. Kúkime tu jeden, kámo. Už nemusíme čakať. Že idem do 6. arény už. Za chvíľku. Dobre, fajn bolo. Čo? Kúkaj. Počkaj, fajn bolo. Dobre. Nie zlé, to zlé je to. Kamoško, to si tam nemal dávať, lebo neviem, či nemá dávať. Nedá ti ho. Cigán jedný. Taký prašivý pes.
ideš? Čo aj ty, ne? A ja idem až pri Tesco. Čali.